Čaute, takže dneska si ukážeme jeden veľmi dôležitý tip, ako zvýšiť vašu efektívnosť vašich kampaní a ukážeme si to cez záujmy vašej skupiny ľudí, na ktorú budete cieliť kampaň, po anglicky interest. A kde si to viete pozrieť, kde sa to zadáva, tak sa to zadáva v Ads Managery, ktorý mám vlastne otvorený a v Power Editore. V Power Editore som si vytvoril jednu testovaciu kampaň, tu na test kampaň Adset a nachádzam sa na úrovni adsetovej, takže tu je Ads, adset a kampaň. Takže v adsetovej úrovni v audiencii zadávate túto zložku v, v, tu na pod interest a tu si vyberáte skupiny, na ktoré cielite ľudí. Dajme tomu, že si vyberiem tým, že sa nachádzam v jogovej, cielím na joginov, takže si zoberiem Yoga Journal, to je magazín, na ktorý budem cieliť. Podľa čoho som si to vybral a podľa čoho zistíte, na akú cieľovú skupinu budete cieliť, tak to zistíte na základe engagement ľudí, že ako sa zapájajú do tej skupiny, ako lajkujú, ako komentujú, ako šerujú. Čím viacej budú lajkovať, šerovať, komentovať, tak tým bude vaša kampaň efektívnejšia a budete mať väčší obrat, väčší profit. Takže, kde si to viem pozrieť, potrebujete mať založenú skupinu, kde je viacej ako 100 ľudí, ktorí vám lajkli skupinu a viac ako 100 ľudí ich lajklo. Takže dajme tomu, že máme túto skupinu, ideme hore do Insights. V Insights vidíte informácie o vašej fanpage a tu na dole, keď scrollneme, tak tu na dole je to, čo chceme. To, čo chceme vidieť a to, čo nám pomôže pri zakladaní našich, teda vyberaní tých tých stránok, na ktoré budeme cieliť naše kampane. Takže dáme add page a sem zadáme ten yoga žurnál, ktorý sme tam našli. Takže ideme yoga journal, tu na magazín a dáme watch page. Prečo sme to dali? Tak na základe toho zistíme, že aký je tam engagement level. Koľko ľudí sa zaujíma, koľko tam kliká, a koľko ľudí lajkuje, koľko ľudí komentuje. A čím je vyšší tento level, tak tým je to pre nás výhodnejšie, tým bude naša kampaň efektívnejšia a bude sa s ňou lepšie cieliť. Takže vždy si choďte na svoju stránku, dáte add page a tu nás si vyberete, tu nás si nájdete skupiny, na ktoré chcete cieliť kampane a pre vás je vždy veľmi dôležitá táto oblasť, táto časť engagement level tých ľudí. Čím väčší engagement level, tým je vaša kampaň efektívnejšia. A na základe toho môžete potom testovať jednotlivé skupiny a tým si znižovať ROI, to je Return of Investment. Takže z mojej strany je to všetko. To bol dneskajší tip na cielenie a lepšie cielenie kampaní.